štarter, ktorý dáva základné pokyny a o chvíľočku uvidíme štart súťažného družstva. Čiže ak sa nemýlim, požadovali štart mašiny dopredu, strojníčka bola vyzvaná na naštartovanie mašiny. Čo sa nám už aj udialo, naša kavičí a za chvíľočku skôr naštartovanie. Dopredu, bohužiaľ mašinka nám zhasla kvôli vode, ktorá ho zahodila na nízkych otáčkach. Strojnička sa s tým musí popasovať. Zatiaľ sa jej nedarí. Nedarí sa aj naštartovať opäť mašinu, bohužiaľ. Mašinka nechce naštartovať teraz. Uvidíme, ako sa jej bude dariť. Pravý nástroj 43-44, ľavý, ktorý sa zapíše do výsledkovej listiny, je 44,65, čiže toto bude čas, ktorý